Áno. Hej. Áno. Je to tu. ŠB 179. Fajn. Díky. Je tu projekt Európska regionálna škola. Sledujte. Posadíme sa. No, dnešnú hodinu začneme hrou, ktorú máte veľmi radi. Nebude to žiadna naháňačka, ale hra Letí, letí, ktorú už poznáte. My si dnes opakujeme len pravidlá. Mr. Otis regrets that he won't be around. You can tell the mailman not to call. I ain't coming home until the fall. No a teraz sa pôjdeme na ostrov. Letí, letí, všetko letí, čo má krídla. Balón letí! Hľadaj. Táto elektronická knižnica sa bude môjim piatokom páčiť a vďaka projektu Európska regionálna škola máme učebňu vybavenú počítačmi a pripojenú na internet. Aj vďaka projektu Európskej regionálnej školy a
iných projektov, máme prístup k kvalitným, moderným pomôckam, ktoré nám zrýchľujú prácu. Ľudí to baví, nás miestami tiež, nech to trvá väčšie. Sekundu rýchlejší. Na našej škole beží projekt Európska regionálna škola, vďaka ktorej sme získali veľa, veľa vecí pre ďalší športový rozvoj našich žiakov, počnúc s hrami futbalové lopty, volejbalové lopty, ďalej florbalové hokejky, vlastne s vybavením na florbal. Zúčastňujeme sa vlastne v súťaži v rámci okresu, kraja. Dievčatá boli dokonca na celoštátnom kole. No a vlastne to všetko prispieva pre pohybovú prípravu detí a ďalší všestranný rozvoj po tej športovej stránke.